čo som dlhé roky robil, malo ten istý cieľ. Aha, tu, pri tomto stole, každý deň. Ten istý cieľ. Ibaže tento raz som to zrazu uvidel. Rozumieš, zrazu v jednej chvíli všetko to, z čoho pozostával môj doterajší život. Zločin, môj drahý, to je len náhly súčet toho, čo už nebadane robíme denne. Keby som mohol vrátiť to, čo som urobil pred 4 dňami, musel by som vrátiť celý svoj život a zda s výnimkou niekoľkých rokov detstva, ale ani to nie je celkom isté. Tak je to teda až tak. Teraz vidím, že matka pozná len čas pravdy. Ona tvrdí, že všetkému sú na príčine tie hanebné listy, čo teraz dostávaš, a hoci ich hádžeš do koša, kam patria. Nevedel som, že prezerajú môj kvoš. Čuduješ sa. Bojí sa o teba. A ty robíš všetko, aby si zväčšil jej nepokoj. To je predsa šialenstvo. Nie, syn môj. Šialenstvo by bolo, keby som chcel utieť sám pred sebou, ale to neurobím. Tí, ktorí ma zabijú, sú tu vo mňa, áno, už sú tu. Skôr, než ich stretnem jedného dňa na ulici. No choď, syn môj. Musím ešte veľa pracovať. Moje šialenstvo je, ako vidíš, až tak šialené. Prišiel som za vami, aby som vám pozrel do tváre. Ale chcel by som, aby ste aj vy videli moju. Moja tvár vám nepovie nič viac ako to, čo už dávno viete. Nenávidím váš svet. To je Viem. Hovoria o tom spisy vášho prípadu. Je ich veľa, ale pre mňa primálo. Chcel by som s vami hovoriť o tom, čo tam nie je. Nemám predstavu, čo vás môže zaujímať na človeku, ktorý má zajtra na svítaní zomrieť. Nemali by ste myslieť iba na seba. Pred smrťou je dobre uvažovať chvíľu aj o tom, čo zanechávame ako úkol pre ostatných, pre našich najbližších priateľov, pre súdruhov v spoločnom boji. A bohužiaľ budú už bojovať bezo mňa. Iste za zvrhnutie terajšej vlády a za nastolenie novej. A dosiahnu to. Pravdepodobne. Ale vy... Vy už pritom nebudete. Je vám to ľúto? Neviem. Ľúto mi je len za tým, čo som v živote robil. Keby som mohol, začal by som od začiatku. Ste milí. Nerozumiem. Priznajte sa. Neďakujete osudu, že ste mohli s tým skončiť? To vám nepomôže. Ja som len jeden z mnohých. Ale nie hoci kto. Aj vy máte svojich svätých. A to nie je moja, to je vaša zásluha. Len čiastočne k svetosti treba prispieť aj osobne. Odvahou, utrpením, obetovaním života. Vaši súdruhovia to budú vedieť oceniť. Keď sa zmocnia vlády, ozdobia ju popri iných aj vašim menom. Ale vy už pritom nebudete. Kto vie, možno si raz pomyslia. Tento vyhral. O čom to hovoríte? Aký ste nechápali. O strašných priepastiach moci.